Priatelia, a máme tu hneď pracovnú ponuku. To niečo špeciálne. Práca sa nachádza v Taliansku a hľadá sa pizzaiolo, takže piciar a čašník. Jazyk je potrebné vedieť angličtinu aspoň na B2, čiže dorozumieť sa. Po anglicky je potrebné. Ak viete jazyk naviac, je to len bonus pre vás. Platové podmienky tam sú už úplne iné ako Nemecko a Rakúsko. Pizzaiolo začína na 3300 eur a čašnička začína na 3000 eur plus tringelty. Ubytovanie, strava a doprava sú hradené a ako som povedal, jazyky je potrebné vedieť len angličtinu a ak viete ostatný, je to bonus pre vás. A vy, ak máte záujem alebo sa chcete informovať o tejto práci, neváhajte nás kontaktovať priamo do správ na našom telefónnom čísle, e-mailovej adrese, ktoré nájdete na profile. My ďakujeme a vidíme sa pri ďalšej pracovnej ponuke.